Hello. No, chlapci, či vám poviem asi jednu z nevýhod venkajšej mapy. Nemáš sa kde schovať. Máš sa kde schovať? Ale myslím, že teplotu nezistíme. Môžem otvárať? Yep. Čo, sú tu budovky? Chalani, poďte. Tu lieta orb. Tu. Tu niekde vrčí generátor, jo. Ten keď sa vypne, tak ten musíme ísť nahodiť. Počkaj, tu lieta orb. Áno. Jo. Hodil kameru. Tu v strede mi lietal orb. Aha. To vidíš, že je radius, keď to ideš položiť. Áno. Dými sa mi zhubí. Rozmýšľam, kde mám položiť tento. Toto je Ghost Roomka, toto. Alebo teda... Tu niekde. Ghost Place. Chce byť toto? No tu niekde v tomto bode som videl lietať orb. To iba na tento mieste mi padá, ani mi nepadá teplota. To sa zle určuje. Dobre, idem si po baterku a po ďalšie veci. Keď si videl ten Ghost Orb? Kamil si nafetovaný, žiadny Ghost Orb tu neléta. Videl som tam lietať Ghost Orb. Ale ja tu nič nevidím lietať. A máš kameru? Mám. Videl si mňa s tou baterkou? Nie? Ja som bol vzadu. Nevidím tu, aha, tu je Ghost Orb. Tu je to miesto potom. Tak sa presúva! Buzerám, lebo tu bol. Tu. Ale nelúbi sa mi to, že je oheň zhasný. To než zapalovať asi. Niečím hodil. A čím? Vidím čím, ale nejde mi kamera položiť. Nedá sa to zapaliť. Lebo prší.
Snažím sa nájsť túto kosť alebo niečo aspoň. A nevidím tu nič zatiaľ. Nejak moc vecama hádže. To je poltergeist. Nebude to poltergeist, Peťka? keď hádže veľmi vecami. Peťku? Neviem či... Jak bolo to EMF-ko? 5 alebo 4? Jirka iba. Knižku daj sem, sem, on sa tu pohybuje. Knižku daj sem do stredu. Tak no. Andrej, No. ja viem, ako ľahko môžeme zistiť, že či to je poltergeist. Ja aj nás Robíme skladáme to. tie veci na kúpu, no. No a potom keď... bombu vlastne. Je to doc, donesem, niekde to dá. To bolo vidieť. Dobre, není to oni. To čo bol za zvuk? To bol Ghost Airball. Ti znižuje sanitu o 10. Jediný duch, ktorý nevie robiť toto, je onaj. On-i. On nevie tieto Ghost Ball eventy. Takže čo máme zatiaľ? Okrem orba. Nič. Ale počkaj, ona nemá orb ducha. Bacha. Hej, ale... Vieme, že to není oni. Ale stále mi nekreslá ani teplota, furt mám iba 3 stupne, 2. Čo, sťahuješ? A píše. Revenant, tej, to bude tej, podľa mňa. Aha, zobral tak interakciu. Počkaj. Áno, to si zobere. Toho s plišákom. MF-ko. Kde? Kde je MF-ko? Hodil. Počujem niekde praskať EMF zapnuté. To je moje. Dobre, poltergeist to nebude. Bude to mér, ale mér pochybujem, lebo by zhasol už generátor. Bude Revenant, lebo stále útočí na Kamila. Vypol generátor. A kde? Také. Trošku som tu rožol, aby sme videli. Andrej, ty máš s Kamilom takú podobnú, ja mám 55 sanitu. Hej, lebo sme... Ty máš najviac Dobre, keby to je Revenant, tak čo potrebujem? Orb ducha, psanie, mrazivé teploty. 3 stupne. To na ním mrazivá. Mer neútočí, keď je rožnuté. Máte UVčko? Keď tu rozsýpaš sol?
Zase to nechajú samého. Toto. Nie, stále 3 stupne. Že práve, že túto vonku to je najhoršie. Ale keď pozeráš, ani sa ti nepári z huby. Dobre. Doc na niektorý potrebujeme? Na tej. Niektorý... Že doc som ešte nevidel. Čo také doc? Našiel som potom kosti, sú vyfotené a... Zobral si ich? Áno. Ale 0. Teda ani ne 0, ale 3 stupne, no. A stopa. Foťa? Kdy do toho vstúpil? Nie, tu som bol. Ty to Ale nespadal? Andrej, ale keď ty do toho vstúpiš, tak sa to nepočíta. Do toho vstúpil? Duch do toho vstúpil. Keď na to môžeme breakdance tancovať. No, To mer. ty mala zasvietiť, či tam nebola capka inak. Svietil? Na generátore. Neuvidíš na generátore. Aj. Pádom, keby to... Tu vstúpil. Počkaj, nejsú vidieť stopy? Ty hajzel, kde si? Nie, odtlačok není na vypínači. Že ultrafialová to není. Razivé tiež nemáme. MF5 to tiež nemôže byť, leda že by to bol mimik. A to by bolo UVčko vidieť. No, teploty sú tak 3-4 stupne. Spúkol sviečku. Andrej, ale my... To piče tu! Dobre, je to mer. Poďme preč. Piče! Ty si, poď. Pomoc! Piče! Nemá ťa, poď. Boha, piči, vyjebaný tu! Áno. Kamil ho neodfotil. Nepodarilo sa mu to. Ale je to tej. Tej? Asi jo. Nemer. Chce sa ti to skúšať? No namer, Spirit Box inak niekto skúšal? Ja som skúšal, neodpovedal. Môžeš to aj skúsiť, ale keď skapeme, tak...
Hlavne si zapni svetla. Počkaj, tu je niečo napísané na tom dome. Ja viem. Oh. Kde je? Na čo čaká? To. Čak, čo robíš? To nemáš spirit box, však to máš teplomer. Ja viem. Kamil, akože by tebou by som to neriskoval, máš nulovú sanitu. Doprava, choď. Neutečieš a ide po tebe. Piča vymrdaná! Je to tej. Ja ma mala zabiť, keď som už bol vonku! Bolo tam zhasnuté, preto na teba zaútočil. Boha! Ja ma mala dosať, keď som bol vonku už. Bol to mer? Ča? Zapalovať svíčko. Ja som hovoril, táto mapa je ťažká, skápeme. Nikto mi to neveril. Mer. Ale nereagoval na spirit boha. Ale mer útočí iba keď je zhasnuté. To sme mali. Jak sfúkol sviečku, to bolo, v tom som sa tak začal hondiť, že to bude mer. To sfúkol sviečku a začal útočiť. Hej. Piči. Preto som hovoril, že rýchlo zapal sviečku.